sa stretol a ja sa vám tu opäť prihováram spod kopca Cibulník z našich tretích obecných slávností pod Cibulníkom v Lietavskej Svinej. Stretávame sa tu pod kopcom Cibulník, na ktorom pyšne hrdo stojí Lietavský hrad, ktorý kedysi obývali hradní páni. Dovolím si pripomenúť, že rok 2016 bol vyhlásený za rok Juraja Turzu pri príležitosti jeho 400. výročia úmrtia. Tento panovník sa na Lietavskom hrade narodil a vpísal sa veľmi významne do európskej histórie a samozrejme aj do histórie našej obce. Vážené dámy a páni, vzácni hostia, z dôvodu dovolenky starostu sa nám v úvode osláv prihovorí jeho zástupkyňa, pani Janka Barčiaková. Ďakujem za slovo. Vážení spoluobčania, vzácni hostia, návštevníci z bližšieho i ďalekého okolia, dovoľte mi privítať vás na 3. ročníku obecných slávností pod Cibulníkom. Tieto slávnosti tradične pripravuje obec Lietavská Svinná Babkov spolu s poslancami obecného zastupiteľstva pre svojich občanov, ale i hostí. Úprimným prianím organizátorov je, aby sme sa stretli, oddychli si na chvíľočku od starosti bežných dní, aby sme sa obklopili svojimi blízkymi a takto spolu sa započúvali do slov piesní a hudby. Doprajme si v dnešný letný deň duševnú pohodu pri dobrej nálade a nebráňme sa tomu, ako nám vie byť na svete dobre. Veľká vďaka patrí vám, naši sponzori, organizátorom a účinkujúcim, bez ktorých by toto krásne podujatie nemohlo byť zrealizované. Ďakujem vám. Verím, že trávime spoločne príjemný deň a prajem vám všetkým príjemnú zábavu až do rána bieleho. Ďakujem.
A ja smutný zabudavý, čo ja robím nám. Vezmem prídu, boroveno, pôjdem ku horám. Do Jelena zabijem, do sa najem, napijem, a čo vezmem, nevypijem, kamarátom dám. Ďakujeme za super náladu, ktorú nám tu zanechali doliny. Ja som si všimla, ako ste si niektorí tajne kopkali nožičkou, kývkali hlavičkou, takže kľudne môžete v tomto pokračovať, pretože na pódium pozývam Heli Gonkára, speváka, a prezradím, že aj čerstvého starkého malého Adamka, ktorý je momentálne našim najmladším občanom, a je to pán Libor Meško zo Strečna. Nakoľko tu máte také pekné hory, lesy a lúky, tak moja prvá pesnička by bola Zahúčali hory. Kto ju poznáte, pridajte sa, zaspievajte si so mnou. Raz. Zahučali hory, zahučali piesni, kdeže slobodeli, kde
slobodeli moje mladé časy. Kdeže slobodeli, kdeže slobodeli moje mladé časy. Moje mladé časy a nezažili krásy. Moje mladé leta a moje mladé leta a neužili sveta. Moje mladé leta a moje mladé leta a neužili sveta. Stalo sa už tak trošku tradíciou, že na týchto našich krásnych obecných slávnostiach udeluje obec Lietavská Svina Babkov aj ocenenie osobnosti. Takisto aj tento rok sa k tejto milej udalosti približujeme. A keď sme sa naposledy stretli s pánom, ktorého ideme dneska oceňovať, skromne nám povedal: a to ste si nemohli vybrať niekoho iného? No samozrejme, že mohli, ale my sme si vybrali práve vás a vieme aj prečo. Pán Milan Gažur sa stal členom dobrovoľného hasičského zboru v Lietavskej Svinnej už v roku 1952 a dodnes je aj jeho najstarším členom. Počas svojej činnosti bol členom súťažného hasičského družstva, neskôr sa stal tajomníkom výboru na viac volebných období a donedávna vykonával funkciu predsedu dobrovoľného hasičského zboru v Lietavskej Svinnej. Niekoľko volebných období bol aj inštruktorom okrsku, v ktorom je združených až 7 okolitých obcí. V súčasnosti je najstarším členom pléna okresného výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany v Žiline. Je mimoriadne aktívnym členom a čestným predsedom dobrovoľného hasičského zboru. Je aj členom stálej kontrolnej skupiny v rámci preventívnej činnosti požiarnej ochrany. Pánovi Milanovi Gažurovi boli udelené za jeho dlhoročnú prácu v požiarnej ochrane viaceré ďakovné listy a vyznamenania. Za príkladnú prácu, za mimoriadne zásluhy a samozrejme aj za vernosť 60 rokov. V roku 2004 mu Prezidium dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky udelilo titul Zaslúžilý člen dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky. Toto ocenenie je najvyšším vyznamenaním hasiča dobrovoľnej požiarnej ochrany v našom štáte. Tieto slová nám o pánovi Milanovi Gažurovi napísali členovia dobrovoľného hasičského zboru v Lietavskej Svinnej. Ale my vieme, že okrem tejto aktivity je pán Gažur aj bol v minulosti dlhoročným predsedom Združenia rodičov a priateľov školy v Lietavskej Svinnej a je aj zakladajúcim členom miestnej dedinskej folklórnej skupiny Cibulník. Trošku vám dopredu predstavím, že túto folklórnu skupinu si v priebehu dnešného kultúrneho programu budete môcť samozrejme aj vypočuť. To je taká ochutnávka. Vážení hostia, vedenie obce Lietavská Svina Babkov sa rozhodlo udeliť ocenenie osobnosti obce Lietavská Svina Babkov čestnému predsedovi dobrovoľného hasičského zboru a členovi dedinskej folklórnej skupiny Cibulník v Lietavskej Svinnej, pánovi Milanovi Gažurovi za dlhoročnú obetavú prácu, najmä s mládežou a za šírenie dobrého mena obce. Ocenenie pánovi Gažurovi odovzdá zástupkyňa starostu obce pani Jana Barčiaková, okresný veliteľ dobrovoľnej požiarnej ochrany v Žiline pán František Štefánik a vedúca miestnej dedinskej folklórnej skupiny Cibulník pani Ľudmila Štefániková.
náš kolega. My dvaja dneska spolu spievať nebudeme, ale chceme sa poďakovať za všetkých spevákov tu vo Svinej, za všetky rôčky, ktoré si s nami bol a s nami spieval. Prajeme ti ešte veľa, veľa zdravia a spokojnosti. Najlepšie tým, ktorí mi to prijali aj mne. Chcel by som ale zaželať ešte to, že aby celej našej obci prebiehalo taká spoločenská úprimnosť, tak ako to išlo doposiaľ, že by sme nemali nejaké pretrže voči sebe, ale aby sa nám prijalo všetko, len to najlepšie. Želám vám všetkým za to, čo som dostal, len to, ďakujem pekne a len to najlepšie. Ďakujem. Treba tu poláky doma, nemáme.